vo takým krásnym zámke. Prepáčte, lidičky, zabudla som svoje meno. Ja som kráľovna Klarion a chcem vám ukázať náš stôl. No, tu sedím ja aj môj kráľ a tu sedia naše deti a tu sedia naše veľké deti. No, tu snídáme na obed. Prepáčte. Služka! Služka! Idem. Áno. Môžeš pripať nejaké teplá, aby sme už konečne sa išli navečerať? Áno. Prepáčte. Nevšimajte si ju. Ona je taká, zabudne sa pokloniť. Prichádza kráľovna Klarion. Čau, Zlatko. Čo? Zaspívajú deti, napozdraviť sa. Prichádza princezna Zlatovláska. Dobré ráno, mama. Otec? Dobré ráno. Mám nejaké úlohy. Zlatko, ty to musíš vedieť. No ja neviem, vlastne mi do mojej postele, potom moje skrine nejaké. Áno, ja som dal do postely. Ahojte, moje malé sestričky, ahoj. Do postele, ako ja tam to nájdem. Mama. Do postele. Tu je to, mám to robiť. Som pripravená, neúdko máme aj kôcoj. Prichádza princezna Našlička. Dobré ráno, mama. Otec, prišla som sa vám opýtať, či môžem sa ísť okúpať. Ja mi veľmi teplo. Veľmi teplo, môžem nemusíš opýtať, môžem sa ísť skúpať. Mama, ideš mi tak do zub? Nie,